Zdravím. Toto video bude skôr také, nie že niečo, čo sa upravilo, no, čiastočne, ale skôr mám takú malú dilemu a toto video je skôr taká akoby anketa, či sa, komu sa to, ako sa mu to, či sa mu to bude páčiť alebo nie. Totižto na internete som si zohnal niečo takéto, palivomer, úplne primitívny spôsob na základe plaváku, ktorý by som rád, áno alebo nie, implantoval do nádrže. Podotýkam, motorku si robím pre seba, nie pre susednú dedinu. A aj výškovo by to nejak zhruba tak sedelo, že asi tu niekde začína, teda končí trúbka, ktorá určuje normál, potom ide rezerva. A toto by aj s tým tak nejak trošku škorešpondovalo, že keď je plavák dole, tak ručička už ide do červeného, a to keď už človek ide na rezervu, to není bohviečo. Takže rád by som vedel alebo poznal názory ostatných, či áno, či nie. Pre porovnanie, aké je to veľké. No. Takže, aby bol človek v obraze o rozmeroch. A áno, je mi naprosto jasné, že keď tam toto budem chcieť implantovať, že budem musieť niekde v týchto miestach urobiť otvor, dať tam privariť teleso, do ktorého toto vsuniem, zaistím a tak ďalej. V očiach veteránistov by som tým pádom znehodnotil nádrž. Ale to zváranie mám v pláne dať buď laserom, alebo čo sú tie, na videách zvyknú byť také ozdobné zvary až umelecké dielo. Mimochodom, tu mám druhú nádrž, na ktorej by sa to mohlo robiť. Som si ho nešťastne tuto prevalil. Blbec. A aj tak ju budem musieť zaniesť na zváranie, lebo tu niekde mi tečie.